Ahojte kočky, som Lekáš Norbert Dvorov a robím v Prahe, zarábam české peňáze, do 30 000 korún do eura budem premeniť v Dvoroch. A som najúžasný muž, ktorý existuje na Slovensku. Budem si kúpiť teraz poriadny autobus, Peugeot 47, gombík, černé s oknami. Už prišli za mňa už aj veľa ženy, aj veľa dievčatá, aj v Bratislave videli, že aký normálny muž som. Že ma milujú, že ma majú rady, že je poriadne ich lížim, že veľa peňazí dávam a že spokojní sú so mnou. Že veľa činkujem, 100 kilovú činku zbijam doma. Ráno činkujem 2 hodiny, večer 3 hodiny. Dvakrát denne to je 5 hodín. A som najsilnejší a mám na vaše veľké ruky. Jedna ruka má 15 kg svaly a druhá má 16. Tavez baktale romale, taj sa stavisa. Man romni taj buď čaládoj, tá avin mangi buď romňa palamande. Taj najlovená, si tá krajinko dostalo veci. Taj mangavla Andi Pešta te maťara vláci. Teraz diskotéku. Nie si moja, tak neviem, či čáci. Ty máš pekný tvár a pekné krásne oči. Kočky čaká toho, čaká na láske jej, čaká na ňa máme. Keď nie si moja, tak ani neviem, či čáci. Máš pekný tvár a pekné krásne vlasy. Prahy, Lekáš Norbert.